Ahojte priatelia, vítajte na kanáli Hodlbot. V tomto videu si ukážeme, ako vytvoriť API kľúče na burze Binance. Ak si začiatočník a neviete, čo API kľúče sú a ako fungujú, tento návod je presne pre vás. API kľúče na burze sú nástroje, ktoré umožňujú aplikáciám automaticky spravovať váš účet. Napríklad môžu sledovať ceny alebo vykonávať obchody bez vášho ručného zásahu. To je veľmi užitočné, lebo to umožňuje využívať automatizované obchodné stratégie, ako napríklad DCA alebo Hodlbot. Teraz si prejdeme krok za krokom, ako si na burze Binance vygenerovať API kľúče. Najskôr sa prihláste do svojho účtu. Ak účet ešte nemáte, musíte sa najskôr zaregistrovať. Odporúčam použiť náš referral link, ktorý je priložený v popisku videa. My ako Hodlbot.cz, ktorý sme partnerom Binance, tak sme získali exkluzívnu možnosť, ktorá vám vráti až 20% zo zaplatených poplatkov. Po úspešnom prihlásení prejdite kurzorom nad profilový obrázok, ktorý je situovaný v pravom hornom rohu. Z rozbaľovacieho menu kliknite na možnosť účet. Na stránke účtu kliknite na možnosť Správa API. Na tejto stránke stlačte tlačidlo Vytvoriť API. Teraz z možnosti zvolte generované systémom a následne kliknite na Pokračovať. Následne zadajte názov pre váš API kľúč, napríklad Hodlbot. Tento názov nie je nikde zverejnený, slúži len ako poznámka pre vás, nech viete, kde všade sa dané API kľúče používajú. Binance vás pravdepodobne požiada o dvojfaktorovú autentifikáciu, postupujte podľa pokynov na obrazovke a zadajte potrebné overovacie kódy. Teraz sa pozrieme na nastavenie oprávnení API kľúčov. Po úspešnej autorizácii sa zobrazí váš API key a secret key. Oba tieto kľúče musíte uložiť do svojho účtu na stránke hodlbot.cz. Teraz je potrebné nastaviť oprávnenia pre novo vygenerované API kľúče, aby mohli vykonávať transakcie. Keďže API kľúče obchodujú s peniazmi, je dôležité dbať na ich zabezpečenie. Ak by sa náhodou niekto dostal k vašim API kľúčom, musíme obmedziť použitie iba na povolené zariadenia. Takže kliknite na Zmeniť oprávnenia, vyberte možnosť obmedziť prístup len na dôveryhodné IP adresy. Teraz je dôležité skopírovať obe IP adresy, ktoré vidíte v dialógu na stránke hodlbot.cz. Keď ste úspešne uložili IP adresy, je dôležité nastaviť správne oprávnenia. Pre správnu funkciu Hodlbota je potrebné povoliť transakcie na spot trhu. Takže povolte spot obchodovanie. Nikdy však nepovoľujte výbery. Tieto oprávnenia umožňujú vyberať vaše financie bez vášho vedomia. My v Hodlbot.cz od vás nikdy nebudeme žiadať takéto povolenie. Žiadna dôveryhodná služba by to tiež nikdy nemala robiť. Povolenie na výbery je veľmi rizikové, pretože môže viesť k ukradnutiu vašich finančných prostriedkov z vášho účtu. Po nastavení všetkých povolení kliknite na tlačítko Uložiť a vaše API kľúče sú teraz pripravené na použitie. Tu vás Binance pravdepodobne znovu požiada o dvojfaktorovú autentifikáciu, postupujte podľa pokynov na obrazovke a zadajte potrebné overovacie kódy. Po úspešnej autorizácii môžete uložiť vaše API kľúče do platformy hodlbot.cz kliknutím na tlačidlo Uložiť. Ďalšou témou tohto videa sú podúčty. Tie sú ideálne, ak chcete oddeliť manuálne obchodovanie od automatizovaného. Na hlavnom účte môžete obchodovať ručne, zatiaľ čo na podúčte môžete mať odložený kapitál určený pre Hodlbot. Tento kapitál ostane nedotknutý manuálnymi obchodmi, čo zvyšuje jeho bezpečnosť a uľahčuje správu aktív prostredníctvom API kľúčov. Nevýhodou podúčtov je, že ich nastavenie a správa môžu byť zložitejšie, najmä pre menej skúsených používateľov. Táto funkcia nie je dostupná pre všetkých, obvykle je určená hlavne pre užívateľov s väčším kapitálom. Na účely tohto videa mám túto funkcionalitu povolenú, takže vám ukážem, ako sa s ním pracuje. Sme na hlavnej obrazovke Binance. Kurzorom si znovu prejdeme na profilový obrázok napravo hore, avšak tentokrát klikneme na podúčty. Na stránke podúčtov klikneme napravo hore na Vytvoriť podúčet. Po vyplnení údajov ako e-mail, heslo a potvrdenie hesla klikneme na Sub account. Ja to vyplním a ukážem vám čo ďalej. Po vyplnení dialógu sa dostanete na nasledujúcu obrazovku, kde si môžete jednoducho zvoliť kliknutím na 3 bodky Transfer in, čo vás presunie na dialóg, kde môžete presunúť kapitál z hlavného účtu na tento podúčet. Po zvolení typu coinu a hodnote, ktorú chcete presunúť, kliknite na tlačítko Potvrdiť a dané asety sa presunú. Ďalšou témou je vytvorenie API kľúčov v podúčte. Znovu začneme z domovskej obrazovky na Binance po prihlásení. Takže kurzorom myši prejdeme na profilový obrázok v pravom hornom rohu. Z rozbaľovacieho menu neklikneme na účet, ale klikneme na podúčty. Tu zvolíme API Management a už sme na podobnej obrazovke, na ktorej sme už niekedy boli, takže klikneme na Vytvoriť API kľúče a
A toto flow sme si už vysvetlili, takže pokračujeme tak, ako v tomto videu už bolo spomínané. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Verím, že ste úspešne vytvorili a správne nastavili API kľúče. Ak máte akékoľvek otázky, neváhajte sa opýtať v komentároch alebo nám napíšte priamo na e-mail, ktorý nájdete v popise videa. Nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber. Na kanáli budeme prinášať viac užitočných návedov, tak sa nezabudnite vrátiť pre ďalšie tipy a triky. Ďakujem za podporu a uvidíme sa na budúce.